Obed by bol úspešne za mnou a z tohto monštra si polovicu nechám na večeru alebo možno aj na raňajky. Musím uznať, že najväčšia pizza v Trnave je skutočne najväčšia. Asi som ešte takú veľkú pizzu nemal. A je dobrá. Je fakt dobrá. Je tenučká. Tenučka. Chrumkavá. A dokonca olejom a cesnakom potreli okraje. Akože fakt dobré. Tak ako som bol prekvapený tou vodou a cenou malinoviek, tak vzhľadom na to, že oni nie sú malinovkáreň, ale sú pizzeria, tak sa vyznamenali ako pizzeria. Jednoznačne. Odporúčam.